Dovoľte, aby som vám predstavil jedno z najväčších pracovísk jednodňovej chirurgie na Slovensku. Činnosť nášho pracoviska bola zahájená v roku 2004 a od roku 2005 máme zmluvný vzťah so všetkými zdravotnými poisťovňami. Od roku 2008 sme školiacím pracoviskom pre Slovenskú zdravotnícku univerzitu v odbore gynekologická urológia. V roku 2011 sme získali povolenie na prevádzkovanie nemocničnej zdravotnej starostlivosti v odbore gynekológie. Gynpor s.r.o. Chcete, aby vás operoval špičkový tím odborníkov v najmodernejších operačných sálach? Gynpor, správna voľba pre vás. V našom zdravotníckom zariadení máme viac ako 10-ročné skúsenosti s výkonmi jednodňovej chirurgie a mnohé z nich sme robili ako prví na Slovensku. V priebehu jedného dňa vás vyšetríme, operujeme a vrátime do domácej starostlivosti. Pri náročnejšom zákroku si u nás poležíte maximálne 3 dní. Poskytujeme široké spektrum gynekologických operačných zákrokov a operácií v odboroch chirurgia, plastická chirurgia, ortopédia, traumatológia a urológia. Naše zariadenie bolo kompletne zrekonštruované v roku 2014. Disponuje 3 operačnými sálami a 36 lôžkami. Je vybavené modernými operačnými prístrojmi a operačným inštrumentáriom, ktoré sú priebežne inovované. Pracujeme so štandardnou, mini-invazívnou laparoskopickou a hysteroskopickou technikou. Robíme artroskopickú rekonštrukciu predného skríženého väzu u mladého pacienta. Keď na náhradu využívame jeho vlastné šlachy hamstringov. V tejto fáze vykonávame návrat tibiálneho kanála, ktorý využijeme na transport štepu. Operačný výkon by mal zabezpečiť pre pacienta obnovenie stability predného kolena po roztrhnutí skríženého väzu. Tak prosím si to rozpojiť. V roku 2014 bolo naše pracovisko kompletne zrekonštruované a v súčasnosti disponujeme 3 operačnými sálami a 36 lôžkami. Priebeh operačných výkonov je možné nasnímať na DVD nosič. Od 1. júna 2008 sme školiacím pracoviskom pre Slovenskú zdravotnícku univerzitu v odbore gynekologická urológia. Pravidelne organizujeme odborné konferencie s medzinárodnou účasťou. Ako prvý na Slovensku sme vykonali v režime jednodňovej chirurgie plastické operácie pošvy s použitím implantátov, laparoskopické odstránenie myómov a maternice. Na niektoré typy operačných výkonov, ako operácie pre únik moču a komplikované poklesy pošvových stien, k nám chodia pacientky z celého Slovenska. Pacientky sa pohybujú v príjemnom domáckom prostredí s kvalitným hygienickým štandardom. Jednotlivé izby sú klimatizované, majú samostatné sociálne zariadenie, televízor a možnosť pripojenia na internet.
Pracujeme so skúsenými anesteziológmi, ktorí majú bohaté skúsenosti v poskytovaní anestézie v jednodňovej chirurgii. Všetky výkony sú vykonávané vysoko erudovanými operatérmi, ktorí majú mnohoročné skúsenosti na operačnej sále. Mnohé výkony sme robili prvý na Slovensku v režime jednodňovej chirurgie. Boli to hlavne operácie pre inkontinenciu moču, pošvové plastiky s použitím implantátu, laparoskopické odstránenie myomov, laparoskopické odstránenie maternice. Na našom pracovisku väčšina pacientov odchádza domov po výkonoch po niekoľkých hodinách. Po náročnejších výkonoch je možnosť ponechať pacienta na 2 až 4 dní. Garantujeme minimálne čakacie doby, vynikajúcu kvalitu zákrokov a samozrejme veľký dôraz kladieme na požiadavky pacientov.